Mabyś już niečo zjesť. Nie, a aspoň trošku. No. Umrela tak rýchlo. Macko, mala 90 rokov. Myslel som si, že sa dožije aspoň z toho. Urobil by som jej obrovskú oslavu. Kúzelníka by som jej objednal. Starka ich milovala. Kuraci perkant. Pozri, ten máš tak rád. Starkým obľúbený recept. A čo keby sme sa išli von prejsť? Hm? Je tak krásne. Čerstvý vzduch by ti prospel. To nedám, to nedám. Dobre. Tak lež. Nie, prepáč mi. Dala si tam tú odtučnenú vegánsku smotanu? 12% krausku. Je to málo slané. Tak skočím po solničku. Sol nad zlatou, vždy sme to spolu pozerávali.